Prenášame sa spoločne k čarovnému jadranu. Tento mini tréning je zacielený na svaly stredu tela v rôznych variáciách dosky. Poďme si ho spoločne vychutnať v atmosfére zapadajúceho slnka. Začíname v stoji na podložke. Chodidla na šírku bokov, nádychom spážim, výdychom pripážim a začínam rolovať brada k hrudi. Dlane k podložke, ručkuj vpred. Zložím kolena, otlačím k petám, vyrolujem nádychom na 4. Pravé rameno otvor, zatvor, ľavé rameno polokruh vzad, dotkni sa stehna, vráť kolena hore. Preručkujem do podrepu a vyrolujem stavec postavci do stoja. Opakujeme paže po stranách, nádych, výdych paže k telu, prvá brada, krčná chrbtica, hrudná drieková, dlane k podložke, ručkuj vpred, kolená, otlač k petám, vyroluj na 4, pravé rameno nádych, výdych, ľavé rameno, veľký rozsah, polokruh, vráť, kolená hore, opäť ručkujem ohnem kolená, stavec postavci do stoja. Nádych paže po stranách, výdych k telu, brada k hrudi, zrolujeme k podložke, dlane. Tentoraz ostanem kolenami hore, otlačím k petám, to isté, len trošku náročnejšie. Pravé rameno otvor, zatvor, ľavé rameno otvor a zatvor. Opäť ohnem kolená, preručkujem, vyvesím hlavu, ramená, stavec postavci do stoja. Hlava úplne posledná. Nádych, paže. Výdych, paže k telu, brada. Zrolujem až k podložke. Preručkujem vpred. Ostávam v doske. Otiaľ kráčam, potiahni koleno medzi lakte. Spolu 10 krát. 3, 4, 5, 6. Udržím zápestia lakte ramena v jednej pozícii. 9, 10. Presúvam nohu ku mne. Otvorím sa na stranu. Horná paža oproti vysunutej dolnej končatine. 10 krát dotyk. Výdych, nádych. Zdvíham nohu a robím dotyk dlane a dolnej končatiny. Lopatky ostávajú na mieste. Ešte 3. 2. Posledný raz. Vrátim dlaň na podložku do dosky. Opäť 10 krát kráčam. Potiahni koleno medzi lakte. 4, 5, udrž hrudník hore. Pánva je v malom podsadení. 9, 10. Opačná noha, opačná strana. Dlhá horná paža. 10 krát dotyk. Zdvíham dolnú končatinu. Robím dotyk dlane a dolnej končatiny. 3, udržiavam stabilitu. Dýcham. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Ešte 4, 3, 2 a posledný raz. Výborne. Vrátime sa do dosky. Ručkujeme vzad, ohneme kolena, vyvesíme hlavu, ramená. Vyrolujeme stavec postavci do stoja. Paže po stranách, nádych. S výdychom paže k telu, brada k hrudi, zrolujem opäť k podložke. Ručkujem vpred. Doska. Jedno koleno vpred smerom k lakťom. Pohyb dolnej končatiny zo strany na stranu. 10 krát. Otváram bedro, zatváram. V tejto pozícii cítime veľmi intenzívnu prácu svalov stredu tela. Vydrž to. Výdych, nádych. 7, 8, 9, 10. Úžasné, vystriedame končatiny. Druhá, zo strany na stranu. Vaše maximálne rozsahy. Otvorím bedro, potiahnem koleno. 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Vrátime do dosky. Odtiaľ sa otvorím na stranu do bočnej dosky. Horná dlaň, zátylok. Zatváram, otváram súhlasné končatiny. Horné koleno smerom k lakťu. Zatvor, otvor. Výdych, nádych. Výdych, nádych. 10 krát. 6, 7, 8, 9, ešte raz. A než vystriedame strany, vrátime sa do dosky. Opakujeme sériu s otváraním, zatváraním bedra. Jedna noha zo strany na stranu. Otvor, zatvor. Snažím sa ustabilizovať ramena nad zápestiami. Pohľad oči medzi dlane.
Špička má kontakt s opačnou nohou kvôli lepšej stabilite. Lepšie sa vám bude pracovať. Ešte 3, 2 a posledný. Vystriedam končatiny. Druhá. Zo strany na stranu. Otvorím bedro s kolenom na stranu, koľko to ide. Zatvorím a potiahnem popod pánvu na druhú stranu. 6, 7, 8, vydrž to, 9, už to máme. 10, doska. Otvárame do bočnej dosky na opačnej strane. Horná dlaň zátylok, poď na to. Horné koleno ohni a pritiahni smerom k lakťu. 2, nádych, výdych. 4, 5, vaše lopatky ostávajú na mieste, sú ďaleko od uší. 7, 8, ľahký dotyk špičky a podložky, 9 a 10, zvládli sme to. Vrátime do dosky, otvoríme chodidla, ručkujeme dozadu k nohám, vyvesíme hlavu, ramena, stavec postavci do stoja, doprejeme si kúsok úľavy, nádych paže, výdych paže k telu, brada krúdi, zroluj dole k podložke, ručkuj vpred, schádzame na predlaktia, odtiaľ do bočnej dosky na predlaktí. Horný lakeť ohnem, dlan zátylok. Dotyk panvy a podložky 10 krát. 2, výdych, nádych, výdych. 4, 5, spodné rameno sa nachádza nad spodným lakťom. 7, 8, 9 a 10. Pretáčame sa na druhú stranu, dlan zátylok. 1, 2, 3, dlhé kolená, 4, 5, lopatky celý čas na mieste, nenechám vyskočiť plecia k ušiam, 8, 9 a ešte raz 10. Vrátime predlaktia, odtiaľ sa otlačíme na dlane, pred nami je posledná séria, posledný cvik. Už známy cvik, otvorím na jednu stranu, vysuniem spodnú nohu, urobím dotyk, dlaň, noha. Vrátim späť, druhá strana, dotyk, vráť, dlaň, nohu, otvor, nohu, pážu, dotyk. Dlaň, noha, noha, páža horná, dotyk, spolu 10 krát, striedame strany. Cez klasickú dosku, do bočnej dosky urobím dotyk. Dlane a dolnej končatiny, dýchaj, pracuj, vyťahni sa z ramien, stabilizuj, balansuj, udržím malé podsedenie pánvy celý čas, poď ešte, 8, 9, výdych a dokončím, 10, úžasné, krátko otlačím do polohy dieťaťa. Vyrolujem odtiaľ na pety. Jedna paža vpred, krátko pritiahni k sebe krudi. Vystriedaj druhá, výdychom pritiahni. Uvoľni, ešte prepletám prsty za chrbtom, narovnám lakte, otvorím hrudník. Otvorím ústa, dýcham. Rozpletám prsty, už len nádychom paže po stranách spážim, výdychom uvoľni. Bolo mi veľkým potešením vás prevádzať dnešným mini tréningom, v ktorom sme intenzívne precítili svaly stredu tela. Nech vám padne na čo najväčší úžitok. Majte ešte krásny zvyšok dňa alebo krásny zvyšok večera. Teším sa na vás na budúce.